mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milí bratia a sestry, na prahu Nového roka prichádzame do chrámu, aby sme aj v tej radosti z toho, čo máme pred sebou, sme zároveň si vypýtali Božiu milosť, Božie požehnanie, aj vedenie Božie do toho, čo máme pred sebou, aby do toho ľudského, čo si už nesieme, dá sa povedať, z predchádzajúceho času, sme mohli objavovať to Božie, lebo tá naša cesta ide týmto smerom. Vypýtajme si teda aj piesňou ku Duchu Svätému práve potrebnú milosť. Sláva Bohu na výsostiach. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti, oslavujeme ťa. Zdávame ti vďaky, lebo veľká
pravici Otca, zmiluj sa nad nami. Veď len Ty si svätý, len Ty si Pán, len Ty si najvyšší, Ježišu Kriste, s Duchom Svätým, v sláve Boha Otca. Modlíme sa. Bože, narodením Tvojho Syna z preblahoslavenej Panny Márie poskytol si ľuďom večnú spásu. Daj prosíme, aby sme vždy pociťovali účinky jej orodovania, veď skrze ňu sme dostali pôvodcu života Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Lebo On je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Númery. Pán hovoril Mojžišovi takto. Povedz Áronovi a jeho synom, takto budete požehnávať izraelských synov, poviete im. Nech ťa žehna Pán a nech ťa ochraňuje. Nech Pán rozžiari svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech Pán obráti svoju tvár k tebe a nech ti daruje pokoj. Takto budú vzývať moje meno nad izraelskými synmi a ja ich požehnám. Počuli sme Božie slovo. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás. Bože, buď nám milostivý a žehnaj nás. A Tvoja tvár nech žiari nad nami, aby sa Tvoja cesta stala známou na zemi a Tvoja spása medzi všetkými národmi. Nech sa tešia a jasajú národy, že spravodlivo súdiš ľudí a spravuješ národy na zemi. Bože, nech ťa velebia národy, nech ťa velebia všetky národy. Nech nás Boh požehná a nech si hostia všetky končiny zeme. Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Galaťanom. Bratia, keď prišla plnosť času, Boh poslal svojho syna narodeného zo ženy, narodeného pod zákonom, aby vykúpil tých, čo boli pod zákonom a aby sme dostali adoptívne synovstvo.
Pretože ste synmi, poslal Boh do našich srdc ducha svojho syna a on volá Abba, Otče. A tak už nie si otrok, ale syn. A keď syn, tak skrze Boha aj dedič. Počuli sme Božie slovo. Skrze prorokov v týchto posledných dňoch prehovoril k nám v synovi. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Pastieri sa poponáhľali do Betlehema a našli Máriu a Jozefa i dieťa uložené v jasliach. Keď ich videli, vyrozprávali, čo im bolo povedané o tomto dieťati. A všetci, ktorí to počúvali, divili sa nad tým, čo im pastieri rozprávali. Ale Mária zachovávala všetky tieto slová vo svojom srdci a premýšľala o nich. Pastieri sa potom vrátili a oslavovali a chválili Boha za všetko, čo počuli a videli, ako im bolo povedané. Po 8 dňoch, keď ho bolo treba obrezať, dali mu meno Ježiš, ktorým ho anjel nazval skôr, ako sa počal v živote matky. Počuli sme slovo Pánovo. Svätého Evanjelia, naše previnenia. Milí bratia a sestry, našu pozornosť v prvých chvíľach nového roka zvykne strhnúť ohňostroj. Je to pekný znak niečoho veľkého, pekného, čo máme pred sebou. Tu v chráme nás cirkev pozýva svoj zrak uprieť na dieťa v jasliach. Vedie nás tu k Ježišovi a k jeho matke. Ako by nám chcela povedať skôr, než začneš plánovať, do nového roka najprv sa pozri, čo robí Boh. Evanjelium podľa Lukáša spomína pastierov, ktorí sa po zvestovaní anjelov ponáhľali do Betlehema. To ponáhľanie je znak radosti. Keď má človek radosť, neodkladá. Keď sa stane niečo dobré, ide sa hneď. Radosť v Biblii často rozhýbe nohy. Abraham sa ponáhľa hostiť návštevu, Mária sa ponáhľa k Alžbete a ako sme dnes počuli, pastieri sa ponáhľajú k dieťaťu. A práve oni dostávajú znamenie. Nájdete dieťa zavinuté do plienok a uložené v jasliach. Boh dáva znamenie Mesiáša, ale znamenie, ktoré je tiché, obyčajné, krehké, v dieťati, ktoré je závislé od iných, odkázané na matku. A tu sa dostávame k dnešnému sviatku, že Mária je Bohorodička, lebo Boh sa cez ňu rozhodol prísť, prijať jej ruky, jej starostlivosť, jej súhlas. Neprichádza do sveta ako hrom
ale ako dieťa, ktoré treba zobrať na ruky. Na začiatku nového roka je v tom veľká výzva aj útecha. My by sme často chceli mať veci pod kontrolou. Tomu sa dá dosť ťažko vyhnúť. Mať jasno, sílu, istotu. Pán Boh nám však ukazuje inú cestu, a to je cesta dôvery, blízkosti, radosti z malých vecí. Radosť pastierov vznikla z toho, že našli to, čo im bolo povedané. Dieťa v jasliach. A Mária? Evanjelium hovorí, že zachovala všetky tieto slova vo svojom srdci. Neponáhľala sa hovoriť, ale nás učí, že radosť sa dá aj nosiť, chrániť, premieňať na vďačnosť. Na prahu nového roka nás teda Boh nepozýva najprv k výkonom, ale k pohľadu. Zváž si, do čoho, ku čomu, ku komu sa chceš ponáhľať. Pozri sa na dieťa, pozri sa na Máriu a uč sa radosti, ktorá vie ísť rýchlo, keď volá Boh, a zároveň vie zostať ticho, keď treba Bohu čosi zveriť. Máme pred sebou rok, v ktorom nemá chýbať radosť. Nech ňom nechýbajú ani Božie znamenia, v ktorých nám Boh dáva najavo, že sa nám dáva, že je aj tento rok tu pre nás, že nám chce ukázať vrchol svojej lásky. Tam v jasliach začína nový život a s ním aj pre nás nový rok. Amen. Verím v Boha, Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého, narodil sa z Márie Panny, trpel za vlády Poncia Piláta, bol ukrižovaný, umrel a bol pochovaný, zostúpil k zosnulým, tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesiach, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, Svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých, v odpustenie hriechov, vo vzkriesenie tela a v život večný. Amen. Bratia a sestry, Ježiš, syn Panny Márie, je náš pokoj. Preto ho dnes s dôverou prosme za Boží ľud a za pokoj vo svete. Volajme: Ježišu, syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami. Ježišu, syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami. Ježišu, syn Márie Panny, žehnaj nášho svätého otca Leva, nášho biskupa Bernarda, jeho pomocného biskupa Marka a všetkých biskupov a kňazov, aby v neporušenej viere viedli tvoj ľud po ceste spásy. Ježišu, syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami.
Ježišu, Boh pokoja, daj, nech sa vo svete upevňuje pokoj, založený na spravodlivosti, slobode a láske. Ježišu, Syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami. Ježišu, Spasiteľ sveta, priveď na cestu spásy všetkých, ktorí ťa hľadajú s úprimným srdcom. Ježišu, Syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami. Ježišu, náš Pán a ochranca, posilňuj všetkých, ktorí prežili ťažký rok a daj, aby ten začínajúci bol pre nich pokojný a obohacujúci. Ježišu, Syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami. Ježišu, náš život, žehnaj a ochraňuj všetkých členov nášho farského spoločenstva, aby sme celý rok žili v Tvojej milosti. Ježišu, Syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami. Pane Ježišu, Syn Márie Panny, zmiluj sa nad nami a vypočuj naše prosby, daj, aby sme pod ochranou Panny Márie, Matky Cirkvi, premáhali pokušenia, vzmáhali sa v čnostiach a všade šírili Tvoju lásku a pokoj, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Na chválu a slávu svojho mena, na úžitok nám i celej svätej cirkvi. Bože, Ty láskavo začínaš a dovršuješ každé dobré dielo. Na tento radostný sviatok Božej Matky oslavujeme začiatok našej spásy a prosíme, aby sa v nás završila v plnej miere skrze Krista nášho Pána. Pán s vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi, nášmu Bohu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, všemohúci a večný Bože, a Teba pre materstvo preblahoslavenej Márie vždy Panny spoločne chváliť, velebiť a oslavovať.
Veď ona počala tvojho jednorodeného syna Duchom Svätým zatvonená a v ustavičnej sláve panenstva porodila svetu večné svetlo Ježiša Krista, nášho Pána. Skrze neho tvoju velebu chvália anjeli, klaňajú sa jej panstvá, chvejú sa pred ňou mocnosti. Nebesia a nebeské sily i blažení serafíni ťa oslavujú spoločným plesaním. Prosíme ťa, pripoj k ním aj naše hlasy, keď v pokornej úcte voláme. Áno, všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachraň nás, veď Ty si nás vykúpil svojim krížom a zmrtvých staním. Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného umúčenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Zhliadni, prosíme, na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou, a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Bernarda, jeho pomocného biskupa Marka, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud.
Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba a láskavo priveď k sebe dobrotivý Otče všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme naveky radovať z Tvojej slávy, v Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Amen. Boh sa stal človekom, aby sme sa my mohli stať Božími deťmi, preto sa s vďačným srdcom modlíme. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vôle jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravuje.
Modlíme sa. Pane, nadšene vyznávame, že preblahoslavená Panna Mária je rodičkou Tvojho Syna, matkou cirkvi. A prosíme, aby nám nebeská sviatosť, ktorú sme s radosťou prijali, slúžila pre večný život skrze Krista nášho Pána. Sme to tak spievali teraz na konci piesne. A s radosťou rozjímam, že ležíš tu. A napriek tomu, že pozeráme na jasle, je aj iný čas, kedy pozeráme na telo Ježiša, a to je práve Boží hrob. A tak nás vlastne tie Vianoce zároveň nám tak preklenujú ten čas. Nie len do Božieho hrobu v zmysle vidieť tam telo, ale v zmysle vidieť Božiu lásku. Tak nech ju nám Pán Boh tak pomaly odkrýva aj tento rok, aby sme videli, že ona stojí a aj tak ľudsky, aby sme to prežívali. Isté aj v tej radosti, aj v šťastí, aj v pokoji. No a v skúškach zase nech nás posilňuje, tak tomu príjmite aj záverečné požehnanie. Pán s vami. Boh, prameňa pôvodca všetkého požehnania, nech vás posilní milosťou, naplní hojným požehnaním a nech vás po celý rok ochraňuje od všetkých nebezpečenstiev. Nech vás zachová v neporušenej viere, utvrdí v neochvejnej nádeji a nech vám dá silu vytrvať v láske až do konca. Nech svojím pokojom naplní všetky vaše dni a skutky, nech vyslyší všetky vaše modlitby a šťastlivo vás privedie do večného života. A požehnanie všemohúceho Boha, Otca i Syna i Ducha Svätého, nech zostúpi na vás a zostane vždy s vami. Choďte v mene Božom.